Takže čaute ľudia, vítajte pri ďalšom videu. Dneska to bude predstava tejto motorky. Je to CZ 175 487. Áno. A ja neviem, čo mám povedať. Ešte pred začiatkom videa by som vám chcel povedať, že toto už je... Takže ešte pred začiatkom... Ešte pred začiatkom videa by som vám chcel povedať, že toto video už je natáčané na druhýkrát. Prvýkrát si ho môžete pozrieť tu. A toto video bude vlastne také, snažíme sa to spraviť odnova a lepšie, aby sa to dostalo viacej ľuďom, lebo to video sa nedostalo až tak k veľa ľuďom. Čiže idem na to. Áno. Takže môžeme hneď začať z rýchla. Ale ešte predtým, než začneme, tak by som vás poprosil dať odber a like a komentovať, že ohodnotiť toto video a napísať nám, že aké ďalšie videá by ste si prosili od nás, čo sa týka motoriek aj ostatných. A ešte pre nových ľudí na toto kanáli natáčame rôzne videá, ako takéto motorkové, ale natáčame aj ochutnávky, ktoré nie sú pre ľudí, čo pozerajú motorky. A ešte máme sem tam aj také technické videá, aj s počítačmi budú videá, takže Ešte pre nových... ešte. Áno, a pyrotechniku ešte, čiže pre nových ľudí, tak by vás zaujímali aj iné témy, tak si kľudne pozrite na našom kanáli. Idem na video. Hneď môžeme začať kolesami. Kolesá sú originálne z 487, ktoré vyzerajú ako takto. Ďalej by som mohol ísť na blatník predný, ktorý je originálny tiež, lebo sme sa snažili tú motorku spraviť čo najviac originálnu ako je. Takže, ako ďalej, môžeme ísť na predné tlmiče, tzv. Teleskopy, na ktorých je čierny kryt na teleskopy, ktorý je tiež originálny, není replikový. Takisto máme na tejto motorke takúto masku, ktorá je síce z plastu, ale je originálna, ale neviem, či presne na tieto typy motoriek sa používala, alebo sa používala aj na iné. Svetlo je originálne z 487, máme tam normálnu wolframovú žiarovku založenú, keďže LED-kové sú drahé 6V a nedajú sa tam vôbec nájsť. Smerovky sú tam replikové, lebo originálne boli drahé a nenašli sme také pekné v dobrom stave, tak sme kúpili takéto replikové, kde máme, nechcem vám klamať, ale zdá sa mi, že sú tam LED-kové vnútri, 6V, jasné. Ako ďalej, hneď môžeme ísť na ovládanie, kde môžete vidieť originálne, čo sa týka vypínačov a prepínačov, že sú všetky originálne, že komunistické staré, len sú repasované. Páčky na brzdu a na... Zmizni! Takže páčky na spojku a na prednú brzdu tak sú replikové, keďže originálne boli drahé. Korman alebo riaditka, tak tie sú originálne. Aspoň tak sa mi zdá, nechcem vám klamať. Máme tu také hodinky, ktoré sú z AliExpressu a asi deň im trvá, kým sa vybijú. Čiže ich nepoužívame. Máme tu potom také, že zrkadielko. A jedno aj druhé sú tiež replikové. Máme na prednú brzdu aj spínač na zadné svetlo, na kontakt, čiže to je fajn. Čo sa týka tuto tachometra a kontroliek a kľúčika a všetkého, tak to ide takto. Máme tu tachometr, ktorý ide do 180, ale nikdy sa tam nedostanete, lebo táto motorka je tak na 90 stavaná. Ale je to cool. Ale takto proste stavali komunisti. Je to originálne, len repasované. Kontrolky sú takto tu a takto tu. Sú to na smerovky, sú to na neutrál, na keď máš dobíjanie z baterky a ešte je na diaľkové svetla. Tak na to sú tie kontrolky. Hneď nad tým môžete vidieť teplomer, ktorý ukazuje teplotu. A hneď vedľa toho máte voltmeter, ktorý ukazuje napätie na baterke, kvôli tomu, že baterka je stará v tejto motorke a strašne rýchlo sa vybíja. Čiže to sme museli spraviť takto. Mimoriadna súčasť videa. Takže ako ďalej tu môžete vidieť nádrž, ktorá je originálna, nálepky sú na nej replikové, lebo sme ho museli farbiť a nálepky museli ísť dole. Ale takto to vyzerá podľa mňa fajn.
Veko je originálne, aj chrom je ešte starý originálny. A pod ním je taká penová podložka, ktorá je cool. Klaxon na motorke je originálny, komunistický starý, len bol repasovaný, sa mi zdá tak. A motor je motor, ktorý je tiež originálny. Bol repasovaný, ale znova treba repasovať kvôli tomu, lebo dvojka a trojka, keď je zaradená, tak nepríjemné zvuky robí ten motor, takzvaná prevodovka. A no, nepáči sa nám to a nechceme, aby sa pokazil tak, kde motor, keď budeme sa voziť. Čiže radšej to ešte opravíme a potom budú videá s toutou. No, karburátor tu je originálny z 487, aj s filtrom pre karburátor, ten je tiež originálny, len by už trebalo asi vymeniť, už je tam dosť starý. Tu môžete vidieť stopačky a páčku na preraďovanie. Tu môžete vidieť brzdu a stupačku. Takže sedačka je tu takáto repliková. Ale ako si môžete všimnúť, nesedí úplne presne, čiže to nevieme, čo s tým máme spraviť. Ale je čierna, takže je zlá. Táto plecharina po bokoch, čo je, tak je originálna. Nálepky sú replikové, takisto ako všade inde na motorke. Táto nálepka tu nemá byť, tá ČZ, to logo, tá by tam nemala byť, ale páčilo sa na to, tak sme to tam dali. Takže tlmiče, zadné tlmiče, tak tie sú originálne, farbené, ale aby to bolo krajšie. Vidíš si get, videli? Takže ďalšie, tu máme smerovky, tu si môžete pozrieť, smerovky, takto. Ktoré sú takisto ako vpredu replikové, ale vnútri sa mi zdá, že sú ledky, čiže super. Máme tu aj zadné stupačky, aj na jednej strane, aj na druhej strane. Tu si môžete všimnúť kryt reťaze, ktorý je originálny, ale bol trošku zváraný, keďže bol trošku hrdzavý. A tu môžete ešte vidieť takú prepojku, ktorá ale nie je originálna, lebo sme nikdy nevedeli nájsť, kde sa nikto nepredával. No, reťaz je reťaz, tak ako všade inde. Tu máte spínač na zadnú brzdu, na svetlo. Tu si môžete všimnúť zadný blatník, ktorý je originálny, ale farbený. Tu si môžete všimnúť zadné svetlo. Tu môžete vidieť... Ticho! Tu môžete vidieť ťahol na zadnú brzdu, keďže na týchto motorkách to bolo ťahlové a nie bovdenové. Tu môžete vidieť výfuk, ktorý je do polky striebrenkou a od polky originálny chromový. Tu môžete ešte vidieť, tu môžete ešte vidieť stojan, originálny, ale zo 477. Tu je ešte taký stojan, že je bočný iba na rýchlo. A tu je ešte zadné koleso, ktoré je originálne, ako predné, ešte síce už ten chróm na ňom je taký, že ale dáko sa s tým musíme už vysporiadať. Tu sú ešte tieto bočné kastlíky. Na tejto strane je regler a zdá sa mi, že miesto na lekárničku. A na druhej strane je ten kastlík určený na veci, čo si tam vy chcete dať. Čiže napríklad na nárade, to tam máme my. A na také handričky a podobné veci. Proste náhodou, ak by sa to čo stalo, tak aby ste mohli sviečku vyčistiť, alebo si rozobrať dačo, alebo vymeniť dačo, proste také dačo. No, takže to by bolo z tohto videa všetko. Ak sa vám páčilo, dajte like a odber, keďže nám to veľmi pomôže. A motivuje nás to točiť videá takéto. Takže boli by sme veľmi radi, keby ste dali odber, aj like. Presne tak. A ešte ste vám chceli povedať, že budú aj ďalšie videá, ale ako myslím predstaví. A to bude aj Babeta, aj Stella, bude to všetko na ten štýl, čo aj sú aj tieto. Ale za k tomu musíme dostať a natočíme vám to. Dúfam sa vám to bude páčiť. Dúfam sa vám páčilo aj toto video. A už vám veľmi nemám k tomu čo povedať. Takže to bude všetko. Ak by ste ešte chceli nejaké jazdy z tejto motorky, alebo nejaké testy tejto motorky, čo ešte nikdy neboli nikde, tak to napíšte dole do komentárov. Alebo ak tu bude dostatočne veľký počet lajkov, pochopíme to, že asi chcete ďalšie videá s ňou.
A pre ľudí z Facebooku ďakujem, že ste klikli na ten odkaz, čo som dal na Facebook. A to bude všetko a majte sa. Áno. Takže to by bolo všetko. Majte sa a vidíme sa pri ďalšom videu. 18, 19, 33.